Príjemný pondelok vám prajem. Pani Pirošíková, boli ste skvelá. Tak to ešte 100% ľutujem, že sa dala zaočkovať. To je jedna katastrofa. Preto som práve dnes aj tu. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem, že ste tu. Moje meno je Romana Tabaková. Som mama, politička a bývalá vrcholová športovkyňa. A chcem vám povedať, že pod tlakom kvôli práci a cestovaniu som sa dala 2-krát zaočkovať Pfizerom. A veľmi to ľutujem. Odkedy o tom hovorím verejne, tak veľmi veľa ľudí sa ku mne pridalo. Dnes som tu, aby som vyzdvihla pár faktov a príbehov športovcov, ktorým očkovanie zničilo kariéru, ale aj zdravie. Na začiatok mám pre vás jednu dobrú správu. Superveľmoc, Spojené štáty americké, oficiálne vystúpili zo Svetovej zdravotníckej organizácie WHO. Viniajú zo zlého zvládania pandémie COVID-19. Odchod USA vyvolal, neuveríte, ale finančnú krízu a rozsiahle prepúšťanie v rámci WHO. Tuto môžete vidieť, že hlavne išlo o biznis a veľké peniaze. Pár faktov, čo sa týka Slovenska. Očkovacia lotéria, ktorá bola odvysielaná v našej národnej televízii, stála náš štát neuveriteľných 26 miliónov eur. MOMky, mobilné odberové miesta, ktoré boli používané na testovanie na COVID, vďaka ktorému sa nakazilo ešte oveľa viac ľudí, dosiahli náklady v rokoch 2020 až 2023, teda za 3 roky, 317 miliónov eur. Ja keď som bola poslankyňa parlamentu, slovenského parlamentu, nezaočkovaní poslanci mali zákaz do parlamentu. Niektorí neboli v parlamente aj 3-4 mesiace. Mne začali ako keby zapínať kontrolky, keď som dala status, ako zaočkovaná poslankyňa, som dala obyčajný status, že zaočkovaný človek a nezaočkovaný človek má tú istú hodnotu. To si neviete predstaviť, aký hejt to spustil na sociálnych sieťach a vtedy si hovorím, že s týmto nie je niečo v poriadku. Som tu, aby sa nikdy nezabudlo na to temné obdobie manipulovania a strachu. Tí ľudia, ktorí nám vládli, či už na Slovensku alebo v Česku, sa už nikdy nemôžu dostať k vládnutiu a k moci. Hlavne Tento potlesk je hlavne pre vás. K moci sa už nikdy nemôžu dostať liberálni šialenci, ako sú progresívci a piráti, ktorí chceli zaviesť povinné očkovanie a pokutovať tých, ktorí odmietli sa zaočkovať. České maso z českých chovů. Přidejte se do věrnostního programu Rabiťák. Sbírejte body a ušetříte. Také budete dostávat pravidelné akční nabídky. Najděte obchod ve svém okolí na www.reznictvirabit.cz. Rabit. Správná volba. Čo zase pre vás. Teraz poďme na pár príbehov. Ja sa dnes držím tu dlho, ja mám veľmi rada ako keby taký systém a stručne niečo vysvetliť. Športovci po očkovaní trpeli zápalmi a problémami so srdcom. Myokarditida. Pár príbehov a faktov. Francúzsky tenista Jeremy Chardy, s ktorým som ešte hrávala pár turnajov, ľutuje očkovanie a v roku 2021 po očkovaní mal ťažkosti, bolesti pri trénovaní celého tela a pozastavil celú sezónu a vyjadril sa k tomu aj verejne. Tenisový hrdina, najlepší tenista v našej histórii, Srb,
Novak Djokovič odmietol sa zaočkovať, bol vyhostený z Austrálie, zažil COVID teror a kvôli covidu ho pripravili o minimálne 2 Grand Slamy. Bol vo výbornej forme a proste on neľutuje, on je natoľko hrdý, patriot, že povedal, že jemu to stálo za to, že vlastne nevyhral o 2 Grand Slamy viac ako to, že stál za tým, že nedá sa zaočkovať a má môj neskutočný obdiv. Jeden z dôvodov, prečo som sa nakoniec rozhodla dnes tu aj vystúpiť a prísť, je moja sestra Amanda, ktorá bola športová atletka v Amerike, v Bostone v roku 2021. A keď mi povedala dnes tento príbeh, tak mi stúpol tlak asi na 1000. A ona na Bostonskej univerzite pod vedením Ameriky, vtedy Joe Biden, Sleepy Joe, bola nútená sa zaočkovať 3-krát aj napriek tomu, že povedala v škole, že prekonala COVID. Povedali, tak nám ukáž, že si prekonala COVID. Nevedela to preukázať, tak jej povedali, buď sa dáš 3-krát zaočkovať, alebo ťa okamžite vyhostíme z našej krajiny, prerušíme ti štúdium a vôbec sa ti to ani nezapočíta, už bola ku koncu, tak pod tlakom sa dala zaočkovať a mala potom zdravotné problémy. A túto pravdu musíte počuť a hovorte o nej ďalej. Ďalšie, posledné už 2 príbehy. Basketbalista, veľmi známy z Golden State Warriors, Andrew Wiggins, bol nútený sa zaočkovať v NBA a veľmi to ľutuje. Česká tenistka Renata Voráčová, ktorá bola tiež vyhostená z Austrálie spolu s Novakom Djokovičom, sa nestihla zaočkovať, ale aj napriek tomu musela opustiť Austráliu a sa k nej chovali ako k zločinkyni. Mala rúško, si ju fotili, ona bola vystrašená, ten príbeh si môžete pozrieť na internete. Kopu ďalších príbehov. A najväčšia tragédia za mňa bola hlavne na školách, keď vlastne mladí študenti nemohli chodiť športovať a vlastne vláda zakázala našim deťom zostať doma. Nezabúdajte na to. Posledný dôvod, ktorý by som chcela ako keby pripomenúť, je to, že ja som dnes prišla sa sem aj pýtať vás, odborníkov. Ja sa dnes pýtam prítomných, čo s nami, ktorí ľutujú zaočkovaní covidom. Máme sa obávať vedľajších účinkov. By som veľmi poprosila potom pána doktora, keby odpovedal na tieto otázky. Takže, moji milí, nezabúdajte, pravda a láska zvíťazí nad liberálnou pirátskou mafiou. Držte sa. Ďakujem.